Prvá z vecí, ktorú pripravujeme, je tu za mnou. Je to aplikácia, je to v podstate niečo také ako výmenný obchod. Veľmi jednoduchý výmenný obchod. My máme niečo, čo vy chcete, trička, mikiny a tak ďalej. Vy máte niečo, čo chceme my. Vy ste naši fanúšikovia a my sa potrebujeme šíriť medzi ľudí. Vy budete môcť buď si mikiny a trička a tak ďalej kúpiť, alebo je to dosť drahé, alebo si to budete môcť vymeniť za práve tieto body, ktoré budete môcť nazbierať. My sa tiež nevieme ako, práve to vymýšľame, takže sa to čoskoro dozviete. Druhá z vecí, ktorú pripravujeme, je turné pod názvom Tell It Quick, ktoré nie je síce nejaké veľké turné, čo sa týka koncertov, počtu koncertov, ale je relatívne veľké rozlohou, pretože budeme hrať po rôznych mestách, budeme určite hrať v Považskej, budeme určite hrať v Nitre, určite navštívime Zlín, Plzeň, chceli by sme navštíviť Banskú Bystricu, Prahu, Bratislavu. Uvidíme, či sa nám podarí ešte aj nejaké východné mesto navštíviť. V podstate záleží to trošku aj od vás, že kde nás najviac chcete. Ďalšia, tretia z vecí, ktorú pripravujeme, a to nie je nejaká konkrétna, ale tak akože dohromady, je pesnička. Pesnička pre festival, filmový Tell It Quick, ktorá by mala vzniknúť už možno do konca februára. Niečo na štýl virtuálnej pantomimy, takže by sa vám to mohlo páčiť. No a budeme radi, ak sa nám podarí v lete urobiť nejaké nové pesničky a hlavne natočiť nejaké klipy. Určite by sme chceli urobiť Sunday Train, Rollercoaster a tak ďalej, takže veríme tomu, že to pôjde. No, určite to chce veľké peniaze a hlavne, čo by sme najviac chceli, čo je taká asi najväčšia túžba spraviť v lete, Hidden Place 2. Tak nám držte palce a veríme, že nám to vyjde a veríme, že nám vyfandíte. Takže pozdravujem, určite pozdravujú aj chalani, ale majú toho teraz veľa. Za chvíľu toho aj ja budem mať veľa. Jerry sa učí na skúšky, ja sa budem učiť na skúšky asi za týždeň. Marek ten pred maturitou a Kamil ten maká. Aspoň niekto na nás musí robiť. Takže tešilo ma. Čaute. Držte sa.